Dobrý deň, priatelia. V poslednom príspevku sme si hovorili niečo o krémoch, ktoré majú konzistenciu voda v oleji alebo olej vo vode, aké sú jeho benefity a aké sú tam rozdiely. Ja som si pre vás teraz prichystala taký malý test, aby ste potom pochopili vlastne tie rozdiely a ako si vyberať aj tie krémy alebo na čo si potom dávať pozor. Kúpila som jeden krém nemenovanej značky v Bratislave, krásny obchodík, dizajnovo pekne urobený, s východnou filozofiou, s ajurvédou, takže niečo, čo mne je veľmi blízke. Toto je konkrétne denný krém, ktorý ma ale žiaľ veľmi sklamal. Behom pol hodiny po na tretí som mala pocit, ako keby som sa ani nenakrémovala, tak som sa nakrémovala opäť. No a po pol hodine, po hodine ten pocit bol ten istý. Nakoniec mi začali slziť oči, tak som ten krém musela aj umyť, lebo je tam nejaká zložka, ktorá očividne mojej pleti nerobí dobre. A keby som mala ostať pri tejto značke, ktorá teda hlása, že má luxusné produkty, musela by som kúpiť aj nočný, musela by som kúpiť aj očný. To znamená, musela by som pri prvej investícii kúpiť už 3 tegliky. To znamená, potrebujem 3 tegliky na starostlivosť o pleť na 24 hodín. To znamená, že tá investícia nebude iba o jednom kréme, ale o 3 teglikoch. Tu vám ukážem, aká je konzistencia našich krémov. Ja tu mám 2. Altea 3, ktorý je krém na tvár. Jeden z najobľúbenejších krémov. Aj krém, ktorý si vyberajú zákazničky a zákazníci, hlavne keď s touto značkou začínajú. Vidíte, že keď to takto premiešam, že tá konzistencia je podstatne hutnejšia, taká hustejšia, hej, tak to vyslovene tú paličku musím silno držať, aby som vôbec ako ten krém mohla zamiešať. Toto je satín, ktorý je na telo, na tvár. A keď sú vlasy zničené slnkom, potrvalé a podobne, tak sa vlastne ešte používa ako taká ochrana, taký ako balzam na vlasy. Že aj tuto, keď proste zamiešam, dúfam, že to vidíte, tá konzistencia je podstatne hutnejšia. Hej, takto keď idem tou paličkou, vidíte, že tá konzistencia, že to nie je riedke. Toto sú krémy voda v oleji. Toto je olej vo vode. Pri našich krémoch, nielen teda pocitovo na tej pokožke, vám tento krém vydrží ako skutočne, keď sa natrete vlastne celý deň bez nejakej potreby dokrémovania sa. O tých benefitoch, ktoré prinášajú tieto krémy voda v oleji, je aj článok, kde som vám dala link, kde si to môžete prečítať, ale ja vám to aj zhrniem a napíšem to do ďalšieho príspevku, aby sme to mali nejako proste skompletizované, že aké benefity vám prinášajú tieto krémy. Navyše pri našich krémoch nepotrebujete žiadne nočné ani ďalšie očné. Stačí jeden teglík na ošetrenie pleti na tých 24 hodín, to znamená s tým istým sa natrete ráno aj večer. Keby som to zrátala v konečnom dôsledku, napríklad za 4 roka, tak zistila by som, že tu tá investícia v konečnom dôsledku bola podstatne väčšia ako investícia pri našich produktoch. Lebo tu potrebujem jeden teglík, ktorý vám vydrží také 2-3 mesiace. Možno zo začiatku tá pleť bude viacej piť, kým sa dostane do tej kondície. Pri tomto produkte potrebujem viaceré produkty a verím tomu, že ja by som musela kupovať napríklad za toho 4 roka ešte ďalší teglík, lebo ja by som mala toto minuté, raz, dva. Toto by som mala na chvíľu a stále tá pleť by nebola v kondícii a pri dlhšom používaní, keby som mala ostať len pri tomto, tak mám veľmi rýchlo vrásky.
Tento krém u mňa skončí ako krém na ruky, maximálne možno natrem s tým predlaktie. A to je všetko. Ak budete mať nejaké otázky, priatelia, že chcete sa niečo spýtať, niečo vám nebolo jasné, alebo radi by ste mali nejaký krém, ale neviete si vybrať, že ktorý teda by bol ten najlepší a najvhodnejší pre vás, kľudne mi píšte do komentárov alebo do správy a vybereme ten najvhodnejší, ktorý aby vyhovoval vášmu typu pleti a to, čo momentálne tá pleť potrebuje. A ešte musím podotknúť, že všetky naše produkty a všetky naše krémy sú testované aj na očnom okolí. Nepoznám, že by niektorá značka sa mohla pochváliť, že je nielen niche značka, píše sa Niche, o tom si niečo povieme na budúce, ale že testuje svoje produkty na očnom okolí. Viem iba, že Altegrade to robí. Ak možno poznáte takú značku, kľudne mi napíšte, ale ja nepoznám značku, ktorá proste by to robila. Takže máte garantované, že možno ľudia, ktorí majú veľmi citlivú pleť alebo veľmi citlivé oči, lebo očné okolie je veľmi citlivé, vám garantujeme, že z našich krémov vás nemôže štípať oči. Proste tie krémy sú zložením úplne niekde inde, ako napríklad pri tomto produkte. Dôležitosť lipidov a benefity, ktoré vlastne pramenia z toho, vám poviem v budúcom príspevku. Takže pozerajte stránku a dozviete sa kopec iných zaujímavých vecí. Ja sa vám snažím dávať nejaké ďalšie tipy aj ohľadne zdravia, tak ako si pomôcť, pretože vnútro a naše vnútorné zdravie a stav nášho tela je obrazom potom aj tej pokožky. Hej. Naša pokožka je proste zrkadlom toho nášho vnútra, tak občas uvidíte tam veci nie len z kozmetiky, ale aj takto trošku z tej prírodnej holistickej medicíny. Kľudne mi dajte vedieť, čo by ste tam radi videli, alebo chcete vidieť iba príspevky, ktoré budú zamerané iba na kozmetiku, alebo radi by ste občas tam videli aj nejaké moje tipy, to, čo pomáha iným ľuďom, ako si pomôcť, ako zlepšiť zdravie. To, čo mám ja osobne vyskúšané, nielen na sebe, ale s čím sa pochválili aj moji klienti, keď som im niečo poradila, že áno, skutočne to proste funguje, že mám aj tú spätnú väzbu, tak až potom si dovolím vám tu niečo proste napísať a dať alebo niečo doporučiť až na základe vlastnej skúsenosti. Nie len z nejakých kníh, z literatúry, ale to, čo mám je vyskúšané na vlastnej koži alebo moji klienti, ktorí mi dali potom aj spätnú väzbu, že napríklad ten produkt, naposledy sme si písali o propolise, že na čo je všetko dobrý. Takže dajte mi kľudne vedieť, budem rada. Majte krásny deň, želám vám krásny víkend, užite si ešte nádhernú jeseň a uvidíme sa pri budúcom príspevku. Ahojte!